12. februára tohto roku budeme mať k tejto téme ďalší neformálny summit. Som ale skeptický, pretože nevidím žiadny záujem Európskej komisie urobiť niečo s obrovskými cenami elektrickej energie, ktoré devastujú slovenské a európske hospodárstvo. To ale neznamená, že budeme sedieť so založenými rukami a nevyužijeme domáce i iné ako európske zdroje na ďalší hospodársky rozvoj Slovenska. Návšteva OECD bola z tohto pohľadu veľmi úspešná a prospešná. Podstatne viac ako včerajšia neformálna Európska rada. O tomto chcem hovoriť aj s mojimi koaličnými partnermi. Na záver ešte jedna konkrétna informácia. Vo štvrtok budúci týždeň sa v Paríži pracovne bilaterálne stretnem s francúzskym prezidentom pánom Macronom. Agenda rozhovoru bude obrovská. Želám vám ešte pekný piatok a oddychový víkend.